Ahojte, vítajte späť pri ďalšom videu, kde sa nachádzame na druhej adrese. Nachádzame sa na spodnom poschodí, kvôli tomu začneme video s tým, že není tu Veronika, pretože išla vybavovať veci. A není tu Veronika a nebýva tu tak často kvôli tomu, že nechcem, aby tu žena bola, pretože tu hnusne, prašne, ťažké roboty sa zatiaľ robia. A určite bude potom častejšie, keď sa bude niečo dekorovať, robiť, malovať a tak ďalej. Samozrejme, Veronika pomáha s inými vecami, ktoré sa dejú mimo domu. Vybavila napríklad kuchyňu, o ktorej by som chcel začať video, že tento priestor, keď máte veľkú predstavivosť, tak tu bude kuchyňa s obývačkou a jedálňou. Takže takto to vypadá nejak aktuálne, ako môžete vidieť. Máme tu už jedálenský stôl z vysavaču, na tom je krabica od pizze. A je to tu veľmi organizované. Aktuálne vám sem strihnem, že takto by to mohlo vypadať. Ako môžete vidieť, tak tá kuchyňa je brutálne otvorená. Mali sme tam viacej návrhov, ale tento sa nám ľúbil najviac skrz toho, že tá kuchyňa sa mi páči, že je otvorená, je minimalistická a je tam všetko, čo potrebujeme. S tým, že keď hore nebude pračka so sušičkou, musíme mať dole pračku. Takže kuchyňa je zatiaľ urobená takto, kde treba ešte dopracovať detaily, že čo chceme, ako chceme a tak ďalej a tak ďalej. No a taktiež sa odohrali také menšie zmeny s podlahou, pretože nie, že by sa mi nelúbila tmavá podlaha, ale sme sa nejako bavili, že nebude moc tmavé. A aktuálne tu máme v podstate dve podlahy od toho istého výrobcu. Takže my sme pôvodne chceli mať tú podlahu, ale tým, že slnko vychádza asi tu je, že východ, juh a západ je niekde tu. Ako môžete teraz vidieť, neviem, kde je slnko, tam je. Takže tu v tejto miestnosti, tým, že je tu aj veľké okno, aj dvere, aj všetko, tak aj tak tu vidíte, že není veľa svetla. A jednak sa mi nelúbi to, že táto podlaha nemá takú povrchovú úpravu, ako to, čo si ukážeme o chvíľu. Je tenšia a sa mi vidí, že tým, aká je tmavá, tak to drevo akoby stratilo tú štruktúru. Takže by bola taká, že takto z diaľky to vypadá ako proste to moc tmavé. Táto na videu vypadá byť tmavšia, v skutočnosti je bledšia, není to ďaleko od toho, čo tam je. A toto je viac prirodzené. Môžete vidieť, že je to hrubšia podlaha, takže tam o mnoho viacej materiálu a hlavne tá posledná vrstva, čo je v skutočnosti drevo, je pekný kus dreva, hrubý. A toto bolo upravené povrchovo viackrát, je to zalakované, takže oni na túto podlahu aj v showroome majú už niekoľko rokov. Ja som ten showroom, čo chodím okolo, videl veľakrát, už nezastavil, lebo som si myslel, že nie je treba, ale bol som tú podlahu pozrieť, čo tam oni majú a vypadá to byť dosť taká robustná podlaha a ľúbi sa mi to, že každý ten kus dreva je iný a mi to pripomína trošku parkety, čo sa mi páči. Podlaha taktiež mala ísť iná do kuchyne, sme chceli dať kachličky, ale kachličky sa nepôjdu z toho dôvodu, že ten priestor za mnou je aj tak už vlastne, no není malý, ale je malý. A tým, že by sme tam dali inú podlahu, napríklad kachličky, tak by ten priestor sa ešte viac rozdelil, aby bol vizuálne ešte menší. Takže budeme to robiť z jednej podlahy. Taktiež vlastne, keď sa tu príde dovnútra, kde budú tie dvere, tak tieto dvere tu nebudú, tu bude stena. A vlastne ten ostrovček tu, na ktorý bude do kuchyne, tak tam nemusíme dávať podlahu. Takže v podstate urobíme tie dosky, v čom pôjde podlahové kúrenie na celú plochu. To budem musieť ešte levelovať tu, lebo to nie je rovné. Ale chcel som tým povedať to, že vlastne tam, kde budú skrinky, tak tam podlaha nepôjde. Urobí sa potom len to bočné obloženie tej kuchyne k tej podlahe. Vlastne sa tam hodí silikónik, nech keby náhodou stačí rozleť, nepoteče pod skrinku. A taktiež to bude na druhej strane urobené. A tú podlahu by som chcel robiť tak, že od okrajov vlastne dáme, že dva pásy a potom pôjde akoby šipka jedným smerom, šipka druhým smerom. A taktiež by som to chcel urobiť aj okolo verají a dverí a tak ďalej. No, bude to piplačka s tou podlahou, chlap mi inak vravol, že sa mám nachystať, ale som ochotný s tým stráviť nejaký čas, pretože by som to chcel fakt tak spraviť, že už to je pekne spravené, nech to aj vizuálne pekne vyzerá a nech to máme tak, že sme spokojní. Samozrejme, tu na tento spodok není ešte dokončená vec, hotová vec.
pretože ten preklad je tam v podstate, akože on tam drží a je vsunutý, všetko je fajn, ale tu na ešte budem musieť vyriešiť to, že tam budem dávať takú betónovú vložku v podstate, že hlbšie do steny, nech to není na tých betónových kvádroch, takéto, no, veľmi není dobre. A tamto je dobre a tu to není zlé, ale som si myslel, že budem to robiť, nebudem to robiť. Možno to ani nebudem robiť, človeče, lebo si zbytočne budem robiť veľa roboty s murovaním a ten stĺp za mňa, tento čo tu je pevnostne dobrý. Takže premýšľam, že by som urobil to isté, že tam, kde budem dávať tú pätku, tak urobím takisto, že to ešte podoprem všetko, že sa to vlastne zatlačí k tomu stropu. Sunieme tam tú pätku aj s betónom a necháme to vytvrdnúť tak, že je to pekne podopreté a že to není také, že to lofíta. Takže tu som sa dneska rozhodol práve, že tento stĺp je fantastický. Hej, nejdeme ho robiť hrubší. Ja som pôvodne chcel ešte robiť, že ešte tehly okolo neho, ale som si to teraz premyslel, že to nebudeme robiť. Takže každý deň si človek niečo premyslí, niečo zmení. Jednak pevnostne podľa mňa tomu nepomôžeme, to je jedna vec. A druhá vec je, že keď tam mám dávať ešte radu tehál, tak ten stĺp sa vlastne o to zväčší. A bude nám to brať podľa mňa zbytočne priestoru. Na to ešte musí zajať tak sadrokartón, takže sa to ešte zväčší. A druhá vec je, že toto, čo som tu takto odrezal, že bajočko, že nech to je rovnako a boxing okolo toho robiť, tak to musím celé dať preč. Pretože tým, že tá kuchyňa, tu nebudú dvere, okno musím posunúť, čiže okno pôjde vlastne od toho okna sem viac, pretože tá kuchynská linka, ak ste videli, tak hore budú skrinky a nechceme, aby nám roh skrinky pretrčal do okna. Takže okno posunieme tak či tak, dvere pôjdu preč a to bude treba potom domurovať. Takže my tu máme paletu cehal over there a kúpil som tú tehlu takú, jak máme dom v podstate, no čo najviac samozrejme, a budem musieť tie polky povyberať von a podokladať a dokončiť to tak, aby to bolo pekne zamurované, spravené. Ono keď začnete pozerať veľmi blízko, ak to je vymurované, tak nejdem vám to ani ukázať veľmi zblízka, lebo sa tu všetci doríháme. Takže tak, toľko so spodkom. A ešte vám idem ukázať izoláciu, aby ste vedeli, že o čo sa jedná a kráči. Takže toto je tá izolácia, čo budeme dávať na strop a na tú stenu, čo som vám ukazoval. Takže mohol som kúpiť už sadrokartón s izoláciou, lenže jeden sadrokartón s izoláciou v rozmere 2,4 na 1,2 bolo, že 48 libier a toto všetko, čo vidíte aj s páskami, nestálo, tuším, že viac ako 140 korún sa mi zdá. Sadrokartónu tu samozrejme máme na milu Ritz, takže toho je veľa. Jediné, čo som musel kúpiť, sú dlhšie šroby, lebo vlastne budeme dávať, že cez sadrokartón, cez toto druhého sadrokartónu do trámu. Takže som objednal 70 mm, sa mi zdá, že sú sadrokartóniaky, aby to išlo durch. Kúpil som aj penu, ktorá lepí, aj keď neviem, či toto bude vôbec lepiť, lebo toto je také dosť klské, že či sa to zlepí s tým, čo bude na strope. Ale pre istotu. A druhá vec je v tom, že najprv budeme šrobovať toto na strop, ja už som si naznačil trámy hore a potom na to budeme dávať sadrokartóny a sa to stiahne celé dokopy. Takže ideme hore. Ježišmaria, toľko to plánov, vlastne človek vám to len vypráva prvých 10 minút, ale veľa treba premýšľať a menej robiť ako opačne, lebo potom človek zistí, že veľa robí a veľa musí znova spraviť.
zabol klient, sa nám podarilo dať dole všetky tie lišty. Takže bol to dosť masaker, nebudem vám klamať, lebo to boli podľa mňa nosné lišty, koľko tam bolo lepidla. Strop zatiaľ nepadol, čo je super. Našli sme aj nosníky, ktoré som si tam naznačil, že kade idú. My budeme potom spúšťať čári mári. A ideme dneska urobiť izoláciu tu na šade, lebo ju máme. Ale musím objednať štrop, sadrokartón s izoláciou. To budeme dávať priamo do tých nosníkov a do tých kráv sa to bude šrobovať. Nebudem robiť žiadnu extra konštrukciu, aj tak, jak to je, sa to tam pacne. Pretože nejdeme dávať dole tento strop, to je zase už veľa. Takisto to budem robiť aj dole v obývačke. Sa to všudy zníži možno, ja neviem, o 3 cm. Čo akože v týchto podmienkach je dosť kritické stále. Ale nejdeme si zbytočne robiť trpký život na život, pretože by to bolo strašne veľa. Takže ideme dať izoláciu tu všade. Elektriku vlastne len dáme cez to von kábel, to je fajn. Druhý pôjde tadeto a do sadrokartónu tam. Takže to je tiež fajn. Taktiež som premýšľal, že v tejto izbe, keď už, že není odizolovaná tá stena, tak tam dáme ten istý sadrokartón s tou izoláciou. Takže dáme dole radiátor, musím vyrovnať tú stenu, nech tam není proste len holé, len také iporky alebo tie betónové kvádre. PVAčko bude treba, PVAčko máme, takže vyvalčekujeme a buď to tam budem lepiť, alebo to tam aj nalepím, aj na hmoždinky to tam rovno dám. Takže aby sme si znova nekomplikovali život, sa to tam takto pacne a bude to fajn. Z tejto strany to urobíme asi tu neviem, či budeme dávať sadrokartón na to. Ale asi to budeme dávať na to skrz toho, aby nám to podoprelo aj ten bok, aj strop, aby nám neovísal tam tie kúsky. Takže už sadrokartón tabula není taký problém, že obetovať jednu, dve. Takže tak, ideme dávať izoláciu vedľa do izby. To zavrieme takto okienko. Nech tu nemáme zimku, to pílili. A ideme na to. No, mám nabloženú ďalšiu izbu, teda nemáme pásku, aby sme to mohli ešte vypeniť okolo a vyčistiť a dať sadrokartóny. Máme tu Veroničku, dneska je nedeľa, dneska nič nerobila, či? Pomáhala som tu. Dobre, pomáhala. Je to na kamere, ako pomáhala, keď pomáhala, ale Veronika nachystala túto izbu, vedľa tu pozametala, ideme som do zvieranom sadrokartóny, nech tu máme navláčené. Nám bude treba a túto izbu nemôžeme vlastne vysadrokartónovať, pretože nemám tú izoláciu na strop. Máme sadrokartón, nemáme izoláciu na strop a najprv by som chcel dať strop a potom znova steny, aby to podopieralo tie rohy, nech to nepadá. A táto izba potom, keď budeme vlastne sadrokartóny, Ježišmaria, tak nám asi nestojí nič v ceste, aby sme mohli stierkovať vrch. Ja? Ja si myslím, že hej. No, pre tá izolácia príde aj so všetkým vlastne na túto stenu. Tu urobíme a tu sa zavrie ten kúsok ešte. No, aby sa mohlo stierkovať vrch. Môže sa urobiť aj chodba. Čo sem tú lampu ideme robiť? Chceš ju hen tak nehať, či niekde inde dáme, či čo? Hen takú lampu do spálne? Tá čo si? No nejakú, ale ja sa pýtam na pozíciu, či má byť tam, alebo chceš dať, že jedno svetlo sem a jedno sem. Že bodové. Aj to treba. No tak bola to akože dosť taká tmatuna. Áno, máme veľudové svetla. Dobre, takže jedno tam, jedno sem, aj to nemusia byť lustre. Fí bavíme. No lebo tu bude Juraj nadávať. No Juraj príde a si rozbije tu na hneď hlavu o to. Tak je to dosť nízko, hej? Je no. No, je to také. V Anglicku nemôžu byť visiace lustre, na to sme sa už dohodli. Takže tak. Budú, ale tak budú také mierne visiace. Áno, toto je podľa mňa hotové už. Áno.
Takže Sa tak. manévruješ. No, akože ja vôbec neviem, že či to takto je dobre. Hej, ja sa nejdem hádať, pretože ja ani auta neopravujem, ja len mením veci na nich. Ale z logického hľadiska, ako som spomínal, mohol som kúpiť sadrokartóny s tou izoláciou, ale nevidím v tom rozdiel, že by to bolo chytené s sadrokartónmi potom spolu aj s tým. Takže, a to je len môj názor. Hej, nechajte mi koment, ak ste stavba, že ste práve odpadli, že mi celý strop dzikne na hlavu alebo niečo. A za mňa to urobí účel to, že to bude odizolované, lebo v tejto časti vlastne odtiaľ to niekde nie je nič, to je zase len drevo a nechcel som trhať ten strop celý dole a fú a tak, takže je to také, že rýchle riešenie by som to nazval a dúfam, že to bude dobre. Takže idem to teraz prelepiť fóliami, všetko, tie spoje a ideme asi dať sadrokartóny. Neviem, ak to ešte ideme robiť, ale budem sa to snažiť urobiť tak, aby to bolo dobre, pretože do pištole neviem dať tie dlhé. Takže musím si ich asi pravdepodobne tak spravím, že si idem namerať tie trámy, ak sú. Ja si ich nachytám aspoň vždycky po 3 do sadrokartónu, že tam sú že predchytené. A potom dúfam, že keď to tu len tam tak dám a potom chytím vrtač, že to tak podoťahujem. Hej? Ale to je len moja vízia. Aká bude realita, uvidíme o chvíľu. Takže ideme páskovať a ideme dať sadrokartóny. No takto sa nám zatiaľ darí, sa veľmi nedarí, pretože ten konečný trám je taký krivý, že tam tie odrezky budú zaujímavé, ale vypadá to fajn, drží to, akože sme sa trafili do trámov, je to samozrejme krivé, pretože ten stroj, neviem či na kamere vidno, ale je taký, že ľup. Takže ako by sa ten stred, že sa robila bublina, ale je to fajn. Luster už máme vybavený, žena chcela jedno svetlo v strede, je presne v strede, uhlopriečkovo takto, že úplne presne v strede miestnosti. Ideme dorezať tie kusy a potom budeme pokračovať so stenami. Can we talk about me and you? Can we talk about the truth? I wanna know, I wanna know. Can we talk about me and you? Can we talk about me and you? Can we talk about the truth? I wanna know, I wanna know. Can we talk about me and you? No, takto pokračujeme. No. Je to v rámci možnosti, hej. Nehovorím, že je to úplne super mega. A nadpojenie toho nového sadrokartónu na ten pôvodný je trošku také, že kto to bude stierkovať, tak tam budeme musieť viac stierky, lebo není to proste zarovno, hej. Všetko je krivé, neviem, jak je to vidno na kamere, ale všetko je krivé. Napríklad medzi touto stenou, rohmi, v miestnosti teda, čo ide do okna a medzi týmto rohom a týmto rohom je 7 cm rozdiel. Takže tá izba sa zužuje. Bohužiaľ, robíme s tým, čo máme
ale bude to fajn, sa to tu vyháče, bude to odizolované v rámci možnosti. Idem domov, lebo 8 hodín. Zajtra ráno ide Formula 1, takže zajtra by som chcel pokračovať s týmto, že doložiť. A chcel by som doložiť už aj túto izbu, že by bolo teda 2 horné izby vlastne vyriešené. A poviem vám, že tá izolácia určite niečo robí, pretože som mal otvorený ten kúšťok tam v rohu, čo som ťahal elektriku ešte. Takže bude zásuvka tu, bude zásuvka tam. A jak som otvoril ten kúšťok, tak ide odtiaľ, že riadna chronta, takže určite to bude lepšie, ako to bolo predtým. Sa tu teraz samozrejme nekúri, ale bude to dobré. Takže ideme domkov a zajtra budem pokračovať. No, túto miestnosť máme hotovú. Toľko. Máme tu Dominika dneska, her suseda. Vyberá lišty von. Ideme vyberať zárubne von. Musíme najprv dať obvod zárubne, potom hlavnú zárubňu kvôli tomu, že keď sa to bude... tu by to ani až tak nevadilo, ani tu nám možno, ale táto zárubňa určite, ako som vravel, tu nebude dobrá, takže tu primárne ideme vybrať. A už keď robíme jednu, treba urobiť všetky, lebo nemôže byť jedna taká a druhá hentaká. Takže ideme porozoberať zárubne a musíme tu upratať a budeme potom pokračovať s touto stenou. Dobre, to spravíme. Nech dáme, hej? Sranda vyberať zárubne po ľuďoch z ostrova. No tak pozor, či nie nosná zárubňa, brácho. Ešte hora sú klince, vieš. Musíš to vyťahnuť celé von a potom ten vrch. Tak. A skús teraz ten vrch už dať dole. Musíš tu zapáčiť teraz. Nie, máme o tú hlavnú dosku, až tu. Tu až, hej? Aha. Tu, hej? Tam. Tu musím kadívko. To ti vrajím, že žiadna sranda. Ne, kratší, oni si dá si donútra, ne? Či tak? No skús to. Ježiš, Maria, omietka padá. No. Tak. Tam je iba jeden klinček v strede. Čakaj, počkaj. Ja tu idem tu z tejto strany ti to skúsiť tu po takto, či to zlomíme už. No podľa mňa sa zlomí už, vieš. Sme ju rozštiepili ako starú. Dobre, to už môžeš odtiaľ to začať vyberať. Dobre, nehaj tak. Netráp sa, no mne sem dajú špáčidlo a už to vyber celé von, už to bude fajn. Už to pôjde, jedna radosť. Toto celé už vyber, Dominik. Nehaj to už tam, jasné. Tak. Čakám. Tam je akurát klinec desi, takže pôjde ťažšie, ale daj ho tam, lebo nemôže ísť. Super. Dobre, poď teraz tu niekde nižšie, kde je ďalší klinec.
Tam. Dobre, držím. Koko, celá priečka sa hýbe, však rob to trošku s citom. Ešte spodok musíš. Ty kokot, kámo, tam sú nosné klince. Padne dom. To není... No mňa cigne. No dobre, fajn. To sú sa tam hodiť pred dom. Dobre, ešte toto tu ideme upratať. Vyhodil som von tú parapetnú dosku. Okno je fantasticky osadené. Odporúčam. Dobre. Ten nastaviteľnú geometriu ma budem musieť vyriešiť. Ideme teraz dať sadrokartóny 12,5 sem na hmoždinky. Sadrokartóny tam, 12,5 na hmoždinky. A na to všetko potom dáme izoláciu a to znamená povedať sadrokartón. Je to špica fantázia, takže pokračujeme. Dominik nám takto vytrhal zárubne náš sused, za čo mu veľmi pekne ďakujeme. Ale už ju po sebe neupratal, ale pozdravujeme Dominika, pretože Dominik je týpek. Taký susedov človek chce, hej, on pomôže mne, ja mu konzervatóriu postavím. Fú, a tu no je značit, fú, no táto je riadny rozdiel v teplote. Naposledy, čiže včera, či kedy sme tu boli, sme skončili s tým, že sme to takto zaizolovali. A ideme sem dať sadrokartón, si myslím. A čítam na komenty medzi tým, že bude plesniveť, bude zlé a fú, neviem, jak bude. Treba to brať tak, ľudia, že ten dom není hermeticky uzavretý stále. Hej, to, že je tu na izolácia, neznamená, že to bude plesniveť, pretože tá izolácia, čo ide vlastne tu na spodkom, tak túto izolácia pod to hlavnou podlahou není. Takže to teplo, ktoré bude aj tak stúpať hore na tú izoláciu, tak potom proste tu prejde, to budú všade fugy aj tak, hej. Je to iba odizolované v podstate medzi vonkajším priestorom a vnútrajškom, hej, ale aj tie okna tým, že sú deravé a aj tá tehla, že má ventilačky medzi múrmi, tak ono to stále dýcha, hej. Tieto anglické domy proste sú také, že to je jedna veľká deravá báseň. A idem vyvláčiť hore sadrokartóny a kokos fóliu som nekúpil, musím ísť do Screwfixu kúpiť fóliu hliníkovú. Takže idem nakúpiť fóliu a o chvíľu prídem. In the city, rushing through me, down upstream. Are you with me? Feel the rainbow, burning in the city, rushing through me, down upstream. Are you with me? Feel the rainbow, burning in the city, rushing through me, down upstream. Are you with me? Feel the rainbow, burning in the city, rushing through me, down
No, túto izbu by sme mohli mať asi aj že ukončenú a dokončenú. A ideme to asi upratať, ideme to tu uzavrieť a si myslím, že môžeme ísť na spodok, kde som si znal vymyslel hovadinu. Manželka to schválila, takže hovadiny boli predschválené ako úver na dom. Čo sa týka tohto tu, čo som urobil, tak samozrejme ekologickejšie, že využite to sodrkolom bolo dať, že ho zvaliť a urobiť ho takto. Ale nechcel som mať tu v polke steny vlastne spojený ten sadrokartón, pretože nič medzi tým není. Nehovorím, že to praskne, ja som si napríklad doma stierkoval aj veci a robili sadrokartóny už pred x rokmi, zatiaľ nič neprasklo, takže spokojnosť. Ale takto sa to podľa mňa lepšie urobilo kvôli tomu, že tam keď bude skriňa stavaná a keby dačo, tak to nepraskne tam, kde to je vidno. Samozrejme tie vrchy sú urobené takto, že sú tam laty, takže to je super. Ten spodok je našrobovaný do toho brisbloku, čiže do tých betónových kociek, to dobre chytilo. Tie sadrokartoniaky sa fajne narezali. Vypadá to fajn táto izba. Som veľmi spokojný, že sme to zväčšili. Mám už nejaké ceny, čo sa týka na stierkovania. Tak to vám potom poviem, že koľko tak v Anglicku také stierkovanie vyjde. No a ideme sa presunúť dole. Sme dole, kde už pizza je dojedená, ale príde druhá. Máme tu psíka, ktorý zabíja deku. Poď ukázať von, jak Juraj pokosil. Poď. Juraj takto fantasticky pokosil s novou kosáčkou. Ten trávnik je fajn, taký machový, ale keď sa pokosí, vypadá v porádku. Myslím, že keď sa bude častejšie kosiť, že bude taký hustejší. Medzi tým spodné poschodie teda, ako som vravel, nejdeme murovať. Ideme vyriešiť to, aby bol pevný podklad priamo pod tými trámami, hlavne v tom bode. A v tomto bode je na tom brisboku, na tej betónovej kocke, tam chceme dať tehly teda. Toto ideme zrušiť preč, aj toto ideme zrušiť preč. A strop musíme dať bohužiaľ preč tie okrajové lišty, čo sa na to vôbec neteším. A nemám že absolútne energiu, ale musíme ich dať preč. Ideme urobiť konštrukciu, sme sa bavili, a konštrukciu ideme robiť takým štýlom, že bude tu akoby oddelený strop v podstate na šírku sadrokartónu, čiže 120, a ideme urobiť tu na také účko a pôjde to až do kuchyne. Chceme to urobiť tak, aby to bolo že symetricky. Musíme ešte zmerať, že koľko je od tej steny k tomu stĺpu a od tej steny k stĺpu, ale ja si myslím, že toto tu je širšie ako toto tu, tak uvidíme, jak to vyjde. A Veronika tu chcela dať nejaké lustre, hej, ale lustre sa nedajú dať, pretože ten luster, keď už teraz dočiahnem, tak už keď tu bude iný luster, si tu budem búchať hlavu, hej, takže to ideme dať preč. Ideme tu urobiť bodové svetla z toho boxingu a ten boxing, tak jak bude vlastne hore že hraná, tak znútra urobíme proste že svetlo. Tak máme doma tie kolotočariny. Takže ideme to tu rozmerať, ideme to najprv upratať, lebo žijeme tu jak šviňuchy a musíme vybúrať. Takže pokračujeme v búraní a potom sa budeme rozhodovať, čo ďalej. No je taká, no. A keď všetky auta opravíte cez deň a priečky urobíte, tak ešte kosačky treba opravovať staré. Po tme, za domov. To aká tráva vyrástla tu na stapaťa, že už musíme tu na kompresie ideme skontrolovať. Prevodovku, neviem či je to TSGčko, CVTčko alebo čo to má. A musíme sa pozrieť na joničné ložiska, lebo to nie je tak dobré. No. Takže pokračujeme. No, dali sme tam čerstvý olej aj filter. Kompresie máme fajn, ideme to skúsiť. Aha. Nezničiteľná germánska, nerob ty. No ideme kosiť starý pocvicic. Počkaj, aby si nerozkopal túto No deku. nie, no, to som dal iba na 2 šrobky, počkej tie 2 dotiahnuť a ideme kosiť friško. Lebo v noci najviac rastie tráva, to nevieš o tom? Hlavne keď máš Porsche svetla. Idem toto video tu na ukončiť, vážený, pretože na budúce budeme robiť niečo z tohto dreva. Ten boxing dole a kuchyňu. Takže tak, ideme domkov, nedeľa večer, vás pozdravujeme. Zatiaľ ideme do roboty a po robote ideme sem.
a tak ďalej. Takže, čo? A ideš si na tú silnú kávu? Si to až zajtra? Nemám čas na žiadne silné kávy, ja sa dám len kávy s mliekom, takže to ráno stačí. Uvidíme. Musíme dom robiť, to je priorita, pretože potrebujeme urobiť spodok, nech prídu z nás zamerať tú kuchyňu. A keď bude zameraná kuchyňa, že sa bude vyrábať, ja potrebujem riešiť veci tu. Takže uvidíme, ak bude čas. Ďakujem, že nás sledujete s našim projektom Tomáša a Veroniku, čiže Projekt TV. A vidíme sa pri ďalšom videu na dolnom podlaží. Čaute. Čaute.